tak je to prvé moje veľké také podujatie. Tak aspoň som teraz tu vybehaný, viem, aký to je pocit. Stres, ako budem reagovať a tak. Si opísal ten beh, tak z blokov vidíme, že pomalšia reakcia. A ďalej, čo sa dialo? Tak trošku horšia reakcia, ako hovoríte. A inak ako technicky. Podľa mňa pohode beh. Ten vietor asi je také, že najviac brzdí. Tak s výkonom nie som až tak spokojný, ale vzhľadom na ten vietor je to pohode. Trošku, hej. Ale zase nejdem si tu presne iba pre osobák. Ty sa budeš asi sústrediť teraz hlavne na 200, tak možno toto ti k tomu niečo prezradilo? Tak budem vedieť, ako, čo mám očakávať od toho, aká to je konkurencia a tak. A bola to tá hlavná disciplína, tá 200, že, na ktorú si sem prišiel, takže asi sa budeš sústrediť teraz už iba na to, výrazne si možno budeš sa vylepšiť a som osobák aspoň možno na tej 200? Tak na tej 200 určite budem chcieť zabojovať viac a možno aj to semi sa pokúsiť.